Na oblohe trúbač trúbi, čas radosti veselý, na jeho hlas za prach domov, spolu s voňou živých stromov, zlietli všetci anjeli. Na stromček si posadali a brnkajú v ihliči. Plamenciece sa trziece, bielom frachu z perín mraku, spolu s nimi krásny chorál nacvičil. Narodil sa Kristus Pán, radujme sa, tešme sa. Jasné hviezdy zlatým lúčom, ako kľúčom otvárajú všetkým ľuďom nebesá. Vianoce končilo minulé storočie. Vlhký a studený pomer ohrievali sme sa navzájom. Žiarivé sviečky vrchu vína žilo zvína. Úsmev dotychy na obrťach nedali sa povedať. Najkrajšie Vianoce, kryštálové soli, sneží a svieti, zvoní v nás. Najkrajšie Vianoce, a každým rokom sú krajšie zas. Pamätáš sa Vianoce, na slova Krajina napätá nabiela, bosky vymenelo, modlitby štedrá večera, čudníku zera, problémy stokrát obohané. Stane
Bohatý stôl, výbornú rybu, vianočná večera nech nemá chybu. Veľa darčekov, čo srdce pohľadia, rodinu, priateľov, čo nikdy nezradia. K bohatstvu kročík a šťastiu krok, veselé Vianoce a šťastný nový rok. Lásky, šťastia, hodiny, kruhu svojej rodiny. Užite si spoločne krásne sviatky vianočné a nech dlho prevláda novoročná nálada. Jedna vločka, druhá vločka, kto bol dobrý, ten sa dočka. Všetko sa už ligoce. Ďalej. Hurá, sú tu Vianoce. Ježiškovi na biče, deti spolní každý sen. Monček malý, Vianoce sú pred dverami. Po roku k nám prišli zas Vianoce a lásky čas. Zvončeky zvonia, ihličie vonia, svetlo sviečky jihotavé, Vianoce nám prišli zdravé. Krásne Vianoce chcem prijať, aby človeka mal rád, aby ste... Krásne Vianoce chcem vám prijať, aby človek človeka mal rád, aby jeden druhému viac šťastie pral, aby ten nový rok zapuskal. Bielu peninku, aby dobre zahrievalo milú svetú rodinku. Nám je malé Jezuliatko uložené vo jasličkách, aby mu len sladké sničky spočinuli na očkách. Vianoce sú, keď sme spolu, keď rodina sa tak stolí. Mamka, ocko, detičky, detkovia aj babičky. Vianoce sú od Ježiška, dal nám lásku do balíčka. Bolo jej dostal každý, rozdiel raz a navždy. Medzi ľuďmi kvietočky, zvieratá aj čielčky. Kúsok lásky zo srdiečka, ukry aj ty do balíčka. Radosť nemusí raz, Vianoce to nám je zas. Stromček svieti a sa lega, prekvapenie na čaká. Čakajú nás balíčky od otca a mamičky.